Dneska vám povieme, ako som sa dostal k otužovaniu. A že aké benefity mi to vlastne prinieslo teraz z pohľadu po tom roku toho otužovania. A že vlastne čo sa skrýva na druhej strane, čo som predtým nemohol vedieť, že to bude mať nejaké takéto väčšie benefity, by som to nazval. A keď som mal 19, pred 11 rokmi, tak som videl nejaký dokument, dávali to v telke, kde nejaký doktor v 16. 17. storočí liečil pacientov takou terapiou, že prúdom teplej a studenej vody. A strašne ma to tak zaujalo, že proste iba teplá studená voda. A keďže ja som teplomil a vždycky som si dával vriace vane, tak to bolo také zaujímavé, že vyskúšať teda sa schladiť a v tej vriacej vode, proste keď sa sprchujem vriacu alebo teda keď sa dlho mačam vo vriacej vani, tak nie je to také hrozné, hej, tam nejaký šok, čo som sa naučil vlastne týmto prekonať a potom som vedel, že proste keby mi bolo nejak chladnejšie alebo tak, tak proste sa asi namočím naspäť do tej vane, čo som vždycky aj spravil. No a toto som začal praktizovať, čiže teplá studená, teplá studená, teplá studená. Veľakrát až do toho momentu, že som vlastne vôbec necítil už na tej pokožke, že či je teplá alebo studená, že ten rozdiel úplne pomizol. A bolo to zaujímavé, potom mi bývalo väčšinou doma dosť teplo. A takže vlastne toto bol taký úplne štart, hej. No a z toho aj vyplývalo, že keď sme sa boli kúpať v nejakých termálnych kúpaliskách, kde voda má, neviem, 35-40 stupňov v určitých bazénoch, kde sa tam máčajú, roztápajú, tak sú tam väčšinou aj nejaké také tie bazény na schladenie, hej, a tam má voda nejakých 14 stupňov. A som si to obľúbil. A takže vlastne som sa naučil zvládať ten šok. Ten šok zo studenej vody. Ale to neznamená, že by mi tam nejak nebola zima, alebo že by som tam nejako dlho vydržal, hej, to vôbec nie. Práve, že moja skúsenosť je skôr taká, že tým, že mi nikto nevysvetlil ako na to, viac menej to bolo všetko pokus omyl, tak sa mi, ja neviem, veľakrát stalo, že krásne sme boli v Rajeckých Tepliciach sa kúpať v Afrodite a tam je taký 40 stupňový bazénik a hneď vedľa neho je 14 stupňová voda a teraz som tam vošiel a hovorím, kokoče, skúsim dať nejako viac a hej, tak som sa tam tak zatiaľ a bol som tam a proste vydržal som tam minútu a pol, čož akože predtým nejakých 20 sekúnd a tak, že wow, ty kokos, dobre, a teraz minútu a pol, tak to bol akože rekord, hej, minútu a pol v 14 stupňovej vode a ja som vlastne úplne cítil, to bol taký pocit, ako keď mi zlyhávajú orgány, tak by som to proste nazval. Tak si to pamätám a ja som potom vošiel do tej 40 stupňovej vody hneď a zistil som, že mne sa vôbec neviem zohriať, proste, že mne bola stále zima aj v tej 40 stupňovej vode ešte zo pár minút a to bolo strašne divné a tak som proste iba chápal, že proste nevydržím tak dlho v tej studenej vode, ale a proste dokázal som prekonať ten šok, hej, to je asi jediné, čo som sa naučil za tých 10 rokov alebo 11 odtedy. A veľa ľudí mi akože písalo teraz a tak, že jasne, ty si dávaš oné Wim Hofa, ale tento príbeh takto vôbec u mňa nebol. Ja som teda vedel, že akože nejaký Wim Hof existuje, však je to slavný človek a metóda a tak ďalej, ale ja som to vôbec neriešil, ani som vedel som akurát, že akože poznal som to z nejakého dýchacieho cvičenia možno a tak ďalej, že to niekto niekde spomenul alebo robil, ale akože vôbec som tomu nevenoval pozornosť. Takže Wim Hof pre mňa nie, tak som k tomu neprišiel. Ja som vlastne po celý ten čas, tých 10 rokov alebo tak, stále tak ako mi boli tí ľadoví medvedi, takou inšpiráciou, že pože to by som chcel dať, proste že ja ľúbim ten ľadový šok, že sa mi to zapáčilo a je to super vedieť to ako zvládnuť, ale keď mám ísť do jazera, tak v jazere proste tam nemám horúcu vaňu, horúci bazén,
A ja som sa proste bál, že sa nedokážem nejako zohriať proste z tej ľadovej vody. A že proste keď príjem domov, alebo tak úplne zmrzne podchladený, omrzliny alebo tak. A proste, že to bude na zápal plúc, to skrátka nedám. Potreboval by som proste tam hneď sa niekde zohriať. V nejakom horúcom bazéne, alebo vani. No takže toto bol celý problém a preto som to, nepoviem, že tak dlho som to odkladal. Ja do toho nikto neúckal, mňa k tomu nikto nenaviedol a ku všetkému som sa dostal sám od seba. Čiže bolo by určite ľahšie, keby to bol nejaký človek, ktorý sa tomu venuje a povie mi, vieš čo, poď mi onej vyskúšať a zodpovie mi tie moje otázky, ktoré vlastne boli pochybnosťami, prečo to nedám. Takže vlastne 10 rokov mi trvalo, kým som nejako dospel sám k tomu, že proste OK, teraz je čas to vyskúšať. A poviem, že to bolo všetko v hlave, že to chcelo proste iba iný pohľad na svet, iný pohľad na seba, na telo, na realitu. A aby som vlastne vôbec prijal to, že OK, pôjdem to nejako vyskúšať a musím teda nejako vyriešiť tie otázky, ktorých som sa bál. A takže tak, no. A teraz sa vrátim k tomu Wim Hofovi, tak to poviem. A asi niektorí poznáte holčinu zo Švédska, Jonu Inton, tak tá ma inšpirovala jedným svojim videom, keby iba jedným, ale čo sa týka kúpania ľadového a otužovania iba tým jedným. A ja vám ho nechám v popise, dole pod videom. No a v tom videu vlastne rozpráva, v tom videu rozpráva o tom, že mám problémy proste so zimou, keďže sa presťahoval na sever, že je stále slabá, zmrznutá, chorá a tak ďalej. A proste, že už to tak nechce, hej, že sa chce tomu postaviť. No a mňa to vlastne strašne inšpirovalo po tej mentálnej stránke, že okej, ja som teplomíl a non-stop mám studené ruky, nohy, neprekrvujú sa mi končatiny a všade mi je proste zima. Ja som býval non-stop chorý kvôli zime, keď som vo vrste bol nejako dlhšie v zime, hlavne keď som ešte slúžil v armáde, lebo tam sme nemali nejaké povolené, nejaké dobré oblečenie. Väčšinou to moje civilné bolo proste teplejšie, ako keď som prišiel do práce. A teraz som v tých maskáčoch a v blúze a tak ďalej. Že no ja som mal za rok 11 spejeniek. A nie všetko bola choroba, ale proste hej, bol som proste strašne veľakrát chorý kvôli prechladnutiu. A tak, horúčky a tak ďalej. A teraz akože ma teda tá Jona inšpirovala k tomu, že aha, tak to sa dá proste na to pozrieť z úplne inej stránky a proste poňať to, že prijať tú zimu ako kamaráta a nie ako nepriateľa, proste čeliť tým svojim strachom. Tak som nejako proste po mentálnej stránke dospel k tomu, že teda okej, tak toto vyskúšam. Mne to už akože po tých rokoch dávalo aj zmysel, lebo som sa veľa vecí nových naučil o sebe. No a takže vlastne som tam išiel s tým, že okej, idem prijať proste tú zlú stránku, tú slabú stránku toho, čo sa najviac bojím, proste idem prijať tú smrť, dá sa povedať, áno. Čiže išiel som tam zomrieť a poviem to tak, že není to vôbec tak fyzicky náročné, ako je to pre mňa mentálny tréning. Tu vám ukážem moje prvé namočenie z januára minulého roka, kedy som tam vlastne prišiel takým spôsobom, že ja som strašne ako chcel, už som bol na to psychicky nachystaný, hej, už prišiel ten deň, hovorím, teraz to je úplne super, tak cítim sa na to, poďme na to. No a som ňou nikto nechcel ísť, lenže nikto nechcel ísť, si to vyskúšať, ale som ňou nikto nechcel ísť, lebo nemal ani čas, tí ľudia, ktorí by mohli ma nejak psychicky podporiť, alebo teda ja som hlavne chcel, aby tam išiel niekto so mnou a nikto nebol schopný. Ja som musel ísť proste úplne sám, som sa hecol,
A išiel som úplne sám. A prišiel som proste k tej rieke. A u nás. A najviac som sa bal toho, že ja tam budem trapošiť sám v plavkách. A možno to akože nedám a tak ďalej, že to bude divné a strašne sa budem hanbiť, lebo tam proste ľudia chodia, neviem, venčiť psov na prechádzky a tak ďalej. Takže som sa proste strašne hanbil. Ale prišiel som tam a čo ma prekvapilo, bolo, že boli traja ľudia vo vode. Traja starší ľudia, ktorí si boli zaplávať a ktorí proste takto chodievajú, trénujú. A mi povedali, že 3-krát do týždňa chodia sa kúpať. Tak to bola taká podpora, čo sa týka nejakej takej stránky, že vlastne OK, ľudia ma tam vidia, som tam a nemusím proste riešiť to, že sa na mňa niekto pozerá, pretože na chvíľku to proste bolo normálne, lebo tam proste bol som mňa niekto iný. Ale títo ľudia ma, aj keď sa mi povedal, že idem to skúsiť prvýkrát v živote, tak ma ako nepodporili, oni sa išli proste obliec a tak ďalej a neriešili ma. Takže som na to bol sám. A išlo to super. Vošiel som do vody, zistil som, že je to brutálne ľadové. Trojstupňová voda, to mi povedala tá pani, ktorá tam bola, že jej teplomer ukázal 3 stupne. No a tak som vošiel do polpása, nadýchol som sa, ponoril som sa. Človek, keď nevie, čo od toho očakávať, tak je to ešte ľahšie ako teraz, niekedy, keď viem, do čoho idem. Bol som tam 50 sekúnd. Podľa toho, čo som odmeral na tom videu, čo som si nahrával. A bolo to super, pretože ma to rozdýchalo, ukludnil som sa tak, ako mi to vlastne logicky prišlo a čo vlastne som aj z toho videa od tej Joni Inton pochytil, že ak sa k tomu stavať, tak som vlastne v určitom momente sa úplne uvoľnil a úplne som sa proste odovzdal tomu, že OK, teraz zomriem a neriešim to. Proste som to prijal. A bolo to úplne skvelé. Takže samozrejme si to musím veľmi pochváliť. A odtedy to vlastne robím a nerobím to za tým nejakou fyzickou výzvou a tak ďalej. Ale je to proste mentálny tréning. Lebo človeku sa nie vždy chce, ale proste tá ľadová voda má fakt niečo do seba. Takže je to vlastne celé o tej psychike. Takže toto bolo moje poprvé. A bolo to super. Som za to strašne vďačný. Aj mal strašne veľký efekt to, že vlastne som išiel sám a celé som to zvládol sám. A má to nesmierny prínos pre môj život. Robiť niektoré takéto výzvy proste úplne sám. A cítim v tom proste hroznú silu a takú samostatnosť. Ale ja som k tomu proste nejak tak dospel, že je čas ísť na nový level a proste niekam sa posunúť po tej mentálnej stránke opäť. Takže to aj splnilo účel a som za to strašne vďačný za túto príležitosť, ku ktorej som vlastne dospel. Môžem to samozrejme iba odporučiť a poviem vám aj prečo. Takže prejdem k tým benefitom, ktoré počúvate, že sú, a potom aj k benefitom, ktoré som sám nevedel, ani som to nikdy nepočul, že sa tak budem proste cítiť. No, takže najväčší benefit, klasika, som zdravý ako rybička. Za celý rok, odkedy som vlastne začal od toho prvého, som nebol ani raz chorý. Že skrátka, niečo sa vo mne zlomilo a proste som prijal ten chlad, tú zimu, ako takú tú druhú stránku, tú smrť a tak ďalej. A teda ja to tak vnímam, hej. A skrátka, teraz sa tomu nebránim. Teraz, keď je vonku zima, tak zmrznú mi ruky, som vyfúkaný a tak ďalej, ale proste je to iba pocit a není v tom žiadny strach. Není v tom ten strach z tej, neviem, hneď, že choroba, alebo není v tom strach, že proste budem zmrznutý a neviem čo, dlho nedokážem sa zohriať. A z toho samozrejme následná choroba. Hej. Čiže všetko je to, aký by taký púd seba zachoviť, že sa mi niečo stane. A
teraz viem, že sa mi nič nestane. Že proste viem, kde je nejaká hranica. Viem, že všetkými tými pokusmi proste posúvam hranicu toho tela. A všetko to má dopad na tú mentálnu stránku, že aha, zase niečo nové som prekonal, zase viem, čo si môžem dovoliť. A vlastne tým pádom proste nebudem mať strach z toho, že som dlhšie v zime, alebo že som proste zmrzol na kosť, pretože skrátka každým razom, alebo každým tým brutálnejším razom, kedy viem, že to bolo akože dosť extrémne a som to dal, tak potom ten strach klesá. Pretože som to dal, pretože viem, že sa nič nestane, že to proste, že sa dokážem zohriať. No, čiže ten prvý benefit je samozrejme, jak som povedal, že som zdravý. Ani raz som nebol chorý za celý rok, to som povedal, ale to neznamená, že keď behám holý po vonku, alebo sa proste takto kúpem, alebo tak, že proste nemám zlé dni, že necítim nič, že nejakú slabosť tela. Jasné, že cítim. Hej. Človek rýchlo spohodlne príde domov, vonku, on je v radiátor kurí, doma 26 stupňov alebo tak, ešte keď tam je rodina, ktorá vykuruje celý byt. A oveľa viac, ako by som chcel. A je mi tam teplo. Takže človek si na to, aspoň ja teplo mil, si na to rýchlo zvykne. A jasné, že má vám také, že ja neviem, že škrabe ma hrdlo, alebo cítim proste na prieduškách, odkašlem, kýchnem si a tak ďalej. Keď som bol teraz nedávno proste vonku, iba v trénkoch a po hodine som prišiel domov, tak ako zima mi nebola, ale ja som bol tak na kosť na kosť zmrznutý, proste strašne do hĺbky išiel ten chlad, tak som proste cítil takú ťažkosť na ladvinách, že ja som bol proste úplne na tej strane zozadu, tie ladviny úplne ľadové a už aj keď celé telo bolo zohriaté, tie ladviny boli stále ľadové. A prirodzene som sa proste začínal báť a prirodzene som to nejakým spôsobom pociťoval. Hej. To není takým spôsobom, že si ľudia myslia, že ty to takto máš, tak keď toto zvládneš, tak vlastne tebe nebýva zima, alebo keď nebývaš chorý, tak jasné, že akože na 100% nič mi není. A jasné, že si sa vysmrkám, alebo tak, že mi proste tečú hlieny, že proste to telo s tým nejako bojuje. To sa nedá povedať na 100%, že je všetko v poriadku. Takže jasné, som zdravý a neochorel som práve preto, že nepanikárim pri tom, že aha, škrabím ma hrdlo, tak to už akože som to asi prehnal a dám to. Nie, neprehnal som to, proste zvládnem to, áno. Čiže by som povedal, že to je taký po tom kúpaní alebo po tom pobyte vonku nahý, jedným slovom teda otužovaní, tak po tom otužovaní, keď sa cítim proste všeliako a ťažko, tak je to taký dojazd. Je to proste dojazd a netreba hneď spohodlnieť a netreba sa hneď zastaviť, že aha, dobre, zvládol som to, je to. Nie, to je iba polka, potom treba dobojovať aj doma. To je oveľa ťažšie, ako samotne, neviem, namočiť sa do tej ľadovej vody. Proste keď som doma, tak tiež ešte proste spravím si čaj, zahriem sa, urobím také tie pohyby, ak robí Wim Hof, hej, na zahriati, alebo si proste poskačím drepy, kliky, výskoky, len aby som sa proste zahrial a sústredím sa na pocit tela. Že skrátka človek sa tým naučí, že kde je nejaká hranica, kde už vieš, že sa cíti dobre a už nemusí sa báť. Hej, a tá hranica sa stále nejak posúva toho strachu. Že je to stále... Není to ľahšie, ale to jasnejšie v tom, že proste oveľa viac cítim svoje telo, dokážem sa na to sústrediť, dokážem počúvať, čo mi hovorí. Hej. To sú veci, ktoré som, ja neviem, predtým ani nevedel, nepoznal. Hej. Čiže proste niekto to ignoruje a má rôzne choroby, ale proste keď človek počúva svoje telo. A ja neviem, ako vysvetliť ľuďom, že ako počúvať svoje telo. Ja som to tiež nevedel a proste je to iba pocit. Treba sa proste na chvíľku si oddychnúť, zastaviť sa. Meditácie sú super na to. A proste sa počúvať, prejsť si to telo tou pozornosťou také, že kde je čo, kde je nejaká záťaž a tak ďalej. A proste
keď to nedávam, tak si treba tej časti dodať energiu, povzbudenie, nechať ju oddychnúť a tak skrátka ju proste podporiť. Tak ako každú časť seba v tele a človek potom zvládne oveľa viac ako si myslí a dokáže byť zdravý. No a toto sú tie benefity, ktoré som sa nikdy nedočítal, také bonusové, také, že mi to vlastne nikto nepovie, že to je vlastne iba pocit. Hej. Dokážem oveľa lepšie cítiť svoje telo, dokážem oveľa lepšie vyhodnotiť situáciu, chlad a ako sa cítim, čo zvládnem, čo nezvládnem. Čiže tá mentálna stránka strašne rastie a po tej fyzickej stránke ja neviem, mám také zážitky teraz, že idem do obchodu, ktorý, ja neviem, obchod mám 10 minút pešo a vonku sú minus 2 stupne. Ja si dám na krátke tričko iba ľahkú bundu. A ja proste idem po vonku a mne je teplo. Ja proste úplne cítim, že ani na chvíľku mi nie je zima a že proste to telo sa zohrieva vo vnútri. Je to taký pocit zvláštny, pretože inokedy som chodil naobliekaný všade, len aby mi proste nebola zima a som, to je také pohodlné, že tam je proste tak strašne teplúčko a akože tak strašne teplúčko pod tými vecami, toľko vrstieva, tak to je brutálna izolácia a telo strašne proste hreje, stačí sa trošku hýbať, šlapať hore kopcom alebo tak a hneď teplo. No a teraz oveľa viac vnímam to, že mi ten chlad nevadí, tak mi vadí to, že mi je teplo, prečo sa mám proste potiť, keď šlapem hore kopcom, pretože som proste brutálne naobliekaný. Takže už sa ani toľko nepotrebujem naobliekať. A ja som zistil, že proste, keď idem, ja neviem, na prechádzku a po 40 minútach bez trička alebo tak, je to celkom v pohode. A potom vlastne idem takto oblečený do obchodu alebo niekam von na tú chvíľu, že tam nie som dlho. Tak ja proste hovorím, že trošku sa zahrejem a ja úplne cítim, že mi to proste stačí. A je to strašný rozdiel, pretože ja vlastne vôbec nepotrebujem byť tak naobliekaný a tak rozhýčkaný. Takže to je taká zmena a to je taká vec, ktorú keď možno uvidím, že niekto to otužuje, alebo tak, že už tak sa oblieka trošku menej, alebo je proste otužuje, hej. Ale ten vnútorný pocit je proste iný. Je to proste strašne zaujímavé a strašne zvláštne. Niečo, čo by som na to vôbec nepovedal, že sa stane, ani by som to nepredvídal. Možno niekto viete, ale mňa by to proste vôbec nenapadlo, že mi proste bude bývať teplo. Ja, ktorý som teplomila, ktorý má celé roky od malička proste problém s tým chladom a zrazu sa to proste zmení. Takže to sú benefity toho otužovania, ktoré sa nedajú opísať, pokým to človek proste nezažije. Ďalší benefit, a to je vlastne ten priamo z toho priamo v tej vode, keď som je počas toho kúpania, je taký, že ak sa tam človek uvoľní, tak mu tam začne byť dobre a strašne sa vyčistí hlava. Niekedy, keď som meditoval, tak proste bolo úplne ťažké proste vypnúť niektoré myšlienky, alebo keď sa snažím zaspať, tak niekedy mi to vôbec nejde. Jen tam sa to udeje samo. Proste ja som namočený v tej vode a telo bojuje o život a hlava je úplne čistá. No a je to úplne proste perfektný spôsob, ako vypnúť, ako si na chvíľu od všetkého pauzu, pretože v tej vode, keď človek bojuje o život, nerozmýšľa nad prácou, nad inými ľuďmi, nad vzťahmi, nad problémami. Nie, tam som iba. A ešte keď je nejako nasnežené, do toho vyjde slnko a tak, tak je to prekrásny pohľad. To si proste človek uvedomí, až keď tam je, že si dokáže tak užívať tú nádheru toho života a byť až tak v prítomnosti. Proste ten hardcore toho prežitia a ten adrenalín a toho tela proste úplne vyburcuje to, že vám to vyhodí všetky myšlenky z hlavy. A to je úplne krásna vec. A pre mňa to nie je niečo nové, pretože sa týmto veciam venujem už dlho a nejaké meditácie a skrátka dokázať sústrediť pozornosť a nerozmýšľať, trošku vypnúť hlavu alebo trošku viac.
ale pre bežných ľudí je to strašný masaker. Proste ja keď sa opýtam niekoho, že či dokáže ako vypnúť tie myšlienky, keď mi rozpráva o nejakom probléme. Že proste teraz sme tu, teraz som tu a prechádzam sa na poli. Hej, nemusím rozmýšľať stále nad niečím, môžem konečne byť tu a užívať si sneh, oblohu, vzduch, tú atmosféru a proste byť tu, nebyť stále niekam v myšlienkach, na čo idem von, keď tu vlastne nie som, na čo vôbec niečo robím, keď sa tomu v skutočnosti nevenujem, pretože som stále ponorený v myšlienkach a ja vidím, že veľa ľudí, extrémne veľa ľudí, ani len netuší, či sa s tým dá niečo robiť, či sa dá proste tá hlava vypnúť. Takže toto je proste taký bonus zažiť aj taký mentálny stav nový pre niekoho, kto to vôbec nepozná. A nepoznám nikoho, kto by pritom ochorel, prechladol a tak ďalej. Proste pokiaľ to človek nerobí nejako na silu, alebo iba pre srandu, alebo tak, ale že sa k tomu proste postaví ako s plnou vážnosťou, aj s tou mentalitou, naladí sa proste na tej, po tej psychickej stránke a skrátka ide to robiť za účelom toho, že proste sa chce niekam posunúť, nejaké zdravie a tak ďalej, nie iba preto, aby si to človek vycapil na sociálnu sieť a nejak zamachroval, alebo proste tak. Čiže skrátka, pri tom machrovaní je to také, že to človek môže ľahko podceniť a proste preceniť svoje možnosti a jasne, a potom ten dojazd, ako som povedal, nezvládne a proste bude chorý, pretože nechápe, že čo sa s ním deje, alebo teda chápe, ale nie táto, ale proste keď človek je naladený aj na to, že potom, keď proste to skončí, musí sa zahriať, musí sa sústrediť na to, lebo vlastne za tým celým účelom to bolo, hej, aby proste dokázal čeliť tej zime a nie len tomu šoku, že z tej vody alebo z toho vzduchu, ale aj vlastne potom, hej, že je zmrznutý, zohriať sa a potom bude, ja neviem, hoškravať hrdlo alebo priedušky alebo niečo, alebo hlava boleť a proste nevzdávať sa, nepanikáriť. Skrátka sústrediť sa, dýchať, dať si nejakú meditáciu, oddychovať a proste doklepnúť to až do konca. Nie len, že ponorím sa, jezdal som na to na sociálnu sieť a potom strávim 2 týždne chorý v posteli, alebo tak. To nemá zmysel. Takže takto som sa aj dostal k otužovaniu a ten Wim Hof ma teda inšpiroval, ale až neskôr, až k týmto výstupom nahým niekam, nejaké takéto nahé prechádzky on robí vlastne v tej akadémii alebo rôzne tie kurzy, čo robí on a nejakí jeho inštruktori, že skrátka niekoľkodňový kurz a potom sa na posledný deň zoberú po tých dýchaniach a kúpaniach a tak ďalej, posledný deň sa zoberú na kopec, proste iba holí, iba v trenkoch a vonku proste mrzne a tak ďalej, na kopci strašne fúka, je tam úplne pocitová teplota a minus 25 stupňov a tak ďalej a proste tí ľudia sa vrátia a zvládli to, hej, a tak si hovorím, že to je ako nová výzva, že to není iba, že to nenechám iba pri tom kúpaní, ale že proste byť tak dlho vonku na chladnom vzduchu, keď mrzne, je proste masaker. A nikdy v živote som nebol tak dlho vyzlečený vonku v takej zime. Proste, hej, maximálne človek ide vysýpať smeti, hrá sa na hrdinu, tak ide v krátkom tričku, hej, ale proste to zabere 30 sekúnd. A je iné proste zvládnuť, neviem, pol hodinu, hodinu vonku vyzlečený. A mňa vlastne inšpirovalo to, že je to možné. Sám by som k tomu teda neprišiel, takže Wim Hof má zásluhu v tomto, že som sa iným inšpiroval k tomu, že je to možné. A po tých kúpaniach a potom takom tom nastavení mentálnom som si povedal, že okej, to chcem vyskúšať. A je to perfektné. Je to perfektné a musím si to strašne pochváliť. Že teraz k tomu otužovaniu mohol zaradiť aj niečo takéto. A strašne to bolo v určitých momentoch zvláštne, pretože sa tam dejú veci, ktoré by som ani nečakal.
Za druhé je to oveľa ľahšie, ako si človek myslí, ale ten dojazd je zase oveľa ťažší ako pri tom kúpaní. Hej, že proste, keď už je človek oblečený a zahrieva sa tak ďalej, že treba proste sa nevzdávať a s každou bolesťou v tele alebo s každou takou chorobou alebo niečím, takou slabosťou by som to nazval, tie prichádzajúce choroby, tak jak si bojovať, že proste nevzdať sa, nezlenivieť, nespohodlnieť a proste doklepnúť to dokonca, jak som hovoril. Takže je to taký nový level, čo vlastne dokážem so svojím telom. Som za to strašne vďačný. A pri tom pobyte prvom vonku, čo som vlastne, mi to vydalo, že som bol až hodinu vonku, čo som ani neplánoval, že toľko vôbec vydržím a že to tak vyjde. A tak sa niečo vo mne zlomilo, strašne to pociťujem, nedokážem to opísať, priateľka povedala, že som kľudnejší a asi niečo také, proste vôbec nemám problém už tou zimou, aktuálne mi zima byť začína, už som vonku celkom dlho, idem strašne pomalým tempom a mám absolútne skrhnuté ruky, ak držím kameru a si to striedam, takže už to celkom mrznem, lebo strašne to fúka. A, ale tak ja nemám rád ľudí okolo seba, nejak mám proste také nálady. Hej, niekedy mi to nevadí, a, ale skôr často mi to vadí. Ja proste potrebujem niekde, kde mám súkromie a keď je človek odo mňa 100 metrov, tak som taký, že bože, tam niekto je a on ma uvidí a strašne som z toho taký nesvoj. Nemám to proste rád. Asi preto, že keby vidím niekoho, alebo teda keď vidím niekoho natáčať sa mobilom a robiť nejaké storička, somariny a tak ďalej, tak že ježiš, ľudia proste sociálne siete, Instagram, Facebook a blbosti tam proste pridávajú. A tak som taký, že vlastne keď tých ľudí to je takéto povyšovanie sa, že keď tých ľudí odsudzujem v myšlienkach, že proste ježiš, toto by som nikdy nerobil a tak ďalej a potom sa zrazu som konfrontovaný so situáciou, že aha, ja to robím a tak a mám to pri tom uvoľniť a mám proste pred ostatnými robiť to, že sa odsudzujem, tak jasné, že mi je to nepríjemné, takže sa radšej niekam schovám, vypadnem na pole, kde sú nehostinné podmienky, fúka a tak ďalej, už si necítim vôbec ruky a celkom som zmrzol už na kosť. No tak som si to takto vybral, bol taký som, stále sú veci, s ktorými budem bojovať, s ktorými sa budem učiť, ktoré musím proste prijať a mám stále na čom pracovať. Toto je všetko teda, priatelia, ja som Jerry a som fajne zmrznutý. Majte sa pekne, čaute.